Čau Psycho a vítam vás pri mojom 6. videu. Toto video bude s Cromwellom B. Tento tank som si kúpil, áno, kúpil som si ho s tými tromi. Teda som ho dostal, alebo kúpil proste. No, kúpil som si ho a všetky tieto 3 tanky. Plus som dostal 7500 zlaťakov. Táto ponuka bola obmedzená a no, tieto 3 tanky. Cromwell B je fakt dobrý tank, je viac OP ako Cromwell a ten Cromwell je fakt dobrý na tom 6. týre. Skvelé dielo, rýchlo nabíja, skvelá penetrácia. No, IS-2 je tiež dobré a niekedy v budúcnosti sa chystám na tú líniu na IS-7 a tieto IS-4 a hra sa mi bude hodiť na trénovanie posadky a potom Rudy, a keď som bol menší, tak som toho Rudy, ako ten seriál Rudy pozeral, troška zrýchlim, nejde, tak nejde. Ten seriál Rudy pozeral a no, proste, viete, ako malé dieťa a celkovo mne sa takéto vojenské filmy alebo hry páčia, tak preto sa mi celkom páči aj World of Tanks. Teraz si ukážeme toho Cromwella B, tento matchmaking mi fakt prijali tu viac petiek ako šesiek. A proti mne nestoja nejak moc dobrí hráči, okrem ten T6000, či áno 6000, alebo to je jedno. A nemali by proti mne šancu 1v1, ako keby som bol plný. Možno ani T6000, ale tak neviem koľko nabíja. Som vôbec nikoho nečakal, že tu niekto bude, ale tak šéfy ma prekvapil. Nevadí, šéfy je mŕtvy. Si ja ho nezabijem, ale nevadí. V tomto videu bude ukázané, ako som si dal Redley Walters medal. Bude mať nejak 2000 damage, tak nejako. A bude mať veľkú ráž. Áno, veľkú ráž a válečníka, alebo Redley Walters medal. Tu som vôbec nečakal, že tam bude nejaký Panzer SFLV 4C. Ja neviem, ak sa to číta, a je mi to jedno. Vôbec som nečakal, dal mi za 265. Ešte mi tuším za jednu ranu. A to ma fakt bude mrzieť, alebo nie, neviem. Áno, za jednu ránu mi dá ešte, a potom ešte Artien za 113. Neviem, tak nejako. No, tento replay bude teda taký viac akčný, ako napríklad na Wolverinovi, čo som mal tú pulovku, tak tam polovicu hry som kempil, ale tak s Wolverinom sa na niektorých mapách nedá ani robiť. Takže má 485 života, tu som čakal, že bude niekde ten Panzer SFL 4. Som ho chcel najskôr spotnúť a potom až do neho strieľať, takže neviem, ako som trafil, ale nevadí. Ďalšia. A ešte jednu mu dám. Nie, nestihol som vlastne. Tu som tohto vôbec nečakal, bum. Asi ani on toto nečakal, že ho dám tak rýchlo. Išiel som dole. Najskôr som chcel ísť na toho Panzera SFL 4C, ako si to musím hovoriť, také krkolomné. A vôbec som nečakal, že tu bude. A griláška. Griláška. Ako nevšimol som si, že by na mňa dole mohol ísť. A už som nechcel na neho vybiehať zbytočne, lebo by som asi cípol. Mám 3 killy. Ešte ďalších 5 si dám. Takže tu som ako keby campil, hej, ale tak čo sa dá s iným so stredným tankom, ktorý je papier, iné robiť v takomto matchmakingu, keď polovica nich je tu ešte online, nie offline, že sú mŕtvi, ale sú živí. Tak boom jednu, bez domierenia, ale tak vedel som, že ho trafím. A tu, pozrite, tu padne strom. Takže pán troška sa prepočítal, že na neho nebudem mieriť. 6 kg. Ešte 2 mi chýbajú. Kľudne teraz, keby som si dal všetky, tak mám pulovku. Ale tak to je prakticky nemožné. Je to možné, lebo je to 11-7 a oni majú ešte veľa toho života. No, tak keby mi tohto nestýlili, tak jednu som netrafil a druhú som netrafil. Teraz som ho už mohol dať. Škoda. Nevedel som koľko nabíja, tak som išiel radšej do vody, nie s tou topiť, ale s zamerom, aby na mňa neskopil delo. A teraz boom. Tam na mňa išiel ten Panzer 4. To bude môj posledný kill a záverečný kill, 8 kill.
Čiže na red level teraz. 7 kg, 1300 damage, tak nejako. Však uvidíte. Tu chvíľku budem čakať, troška to zrýchlim. Asi to nezrýchlim, dobre. No to sa pokazilo, nevadí. Tak. Myslel som, že nebude zastenou, ale tak bol. Potom som... To VKčko išlo na mňa, nešlo na mňa, ale toho Šefy ho naháňalo, neviem prečo, ale tak... Who cares? Tam som neramieril. Tak šli ho. Či jedno som skúsil, ale... On tiež jedno skúsila. Nado mnou letela. No. Vidíte, takto som schytal do striel. Dokonca aj tento platí, keď dostane. No z boku, no nevadí. To má veľmi celkom graficky pekne, ja som si nehľadal ešte maskovačku kvôli takýmto výpadom, že aby som mohol stal niekedy maskovaný. No, nie keď spotím, ale keď... No, tak. Tu som si damieril. A, ešte jedno. Bum. 8 kill. Keby som si dal možno tú pulovku, tak to M-ko tam bude, ale nedal som si. Škoda, nevadí. Pulovku mám, nevadí. Mohol som si dať 2, nevadí. Moslov nevadí. Išiel som na to VKčko zero, lebo viem, že ono naháňa toho Čechyho. Wolverine umrie. Wolverine is dead now. Jedna. 2. A už nestihnem dať tretiu. Tesne. Nevadí. 2200 damage tak nejako. Teraz som za... Artinka. No, krásne. Tak si pozrieme ešte tú tabulku. Táto bitka sa mi podarila iba včera, 25. maja. Neviem, kedy to vyjde. A nie, tier 3, tier 6. Tu. Red Walters za 8 kg. No načítaj sa môj. Prvá trieda to ma sklamalo. Ale keď takí hráči ako Quickie Baby si na tom tiež dajú prvú alebo druhú triedu, tuším, že ešte na tom nemám, čo som pozeral streamy, takže Red Walters tu som ešte nemal, ďakujem. Váločníka toho mám veľakrát, aj veľkurách 80. No, do tých 90 bude. V súčasnej situácii neviem, takže 2232 damage, zarobil som 52 000. To je dosť na to, že to je 6-kový premkový tank, to by som za 25, ktorú taktiež mám. Mal problém zarobiť za prvú triedu možno, ale za M-ko v pohode. Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli a čau.